Nevyplo ma, OK. Nevyplo ma. Dobre ľudia, ešte raz to zopakujem pre tých, čo tu náhodou neboli. Zopakujem ceny do súťaže a ako sa zapojiť. Prvá cena sú tieto fantastické rukavice. Fantastické rukavice od značky Cygnus Armory, ktorí mi poskytli tieto rukavice pre vás. Takže som veľmi rád a ďakujem im, a keby chcete od nich nejaké veci kupovať, kódik Poláčik 10 na 10% zľavu. Takisto k nim dostaneš aj našivočku, ktorá bude takto. Druhá cena budú guličky podľa vlastného výberu. Váhovo, OK? Vyhráš, napíšeme si, vyberieš si váhu, dostaneš guličky zadarmenko. To sa zíde vždycky. Tretia cena bude nejaká maličkosť, či už to budú nášivka, alebo niečo ešte vymyslím. Očakávajte tento týždeň niekedy Reelsko na mojom Instagrame, takže sledujte ma na Instagrame, aby vám neušlo toto Reelsko, pretože celá tá súťaž sa bude odohrávať cez to Reelsko. OK? Uvidíte tam samozrejme ešte viacej informácií, jak to bude prebiehať, dokedy to bude prebiehať, kedy sa bude vyhodnocovať a vlastne ešte raz predstavím aj tie ceny, keď už ich budem mať všetky vybraté. Očakávajte to Reelsko, takže sledujte ma na Instagrame. Podľa mňa v popisku by mal byť Instagram. 0,48 za 50 eur, ja tak dúfam, že nevyhrá nejaký sniper. Nič zlom, nie že by som vám neprijal, aby ste vyhrali, ale budem sa musieť veľmi snažiť, aby mi ten YouTube začal vynášať. Dobre, ideme si to pozrieť teda, čo sa to stalo v škole v Novom Meste nad Váhom. Dobre. Mimoriadne. Na škole v Novom Meste nad Váhom sa strieľalo. Hlásia zranených. Reakcia polície a ministrov. Dobre ľudia, čaute. Hlásim sa zo Strižne. Práve striham toto videjko a možno som si tak povedal, že by som mohol k tomu ešte niečo viacej povedať. Otvoril som si ďalšie stránky. Niečo som si o tom prečítal. Mám tam potom aj video vyjadrenia vlastne zamestnancov školy, ktoré si môžeme pozrieť. Všimol som si jednu vec a to je, že ako každá jedna stránka píše o tom úplne inak. No však poďme si pozrieť nejaké stránky. Šiestak v Novom Meste nad Váhom postrelil 2 spolužiakov. Ošetrili ich záchranári, on skončil v nemocnici. Tu už vidíme proste, nechcem, aby to znelo, že to beriem na ľahkú váhu, pretože softka sa nedá rozlíšiť od reálnej zbrane. Hej, to všetci už vieme, ale akože postrelil 2 spolužiakov, ošetrili ich záchranári. Oni to píšu už tak, aby tých ľudí zaujali na to, aby na to klikli, hej. Na škole v Novom Meste sa nad Váhom sa strieľalo, z miesta hlasia 2 zranených. Na mieste zasahujú záchranné a policajné zložky. Na incident reagujú minister školstva aj minister vnútra. Pri streľbe airsoftovou zbraňou trafil šiestak počas prestávky 2 spolužiakov do nôh. Utrpeli povrchové zranenia, ktoré si vyžiadali jednorázové ošetrenie. Informovala o tom na briefingu riaditeľka spojenej školy svätého Jozefa v Novom Meste nad Váhom Katarína. Ďalej, keď tu čítam, 2 maloleté osoby boli s otvorenou na stehne ošetrené na mieste. Tretia maloletá osoba bola s poruchami správania prevezená do nemocnice v Trenčíne a s otvorenou ranou na stehne. Teraz už prichádza ten aspekt, čo to bolo za softku. Pretože softka je podľa mňa celkom dosť široký pojem a reálne, nechcem to brať na ľahkú váhu, nevieme, čo to bolo konkrétne za zbraň. Reálne to mohla byť iba proste jarmarková guličkovka. Môj názor, chápeš? Mohla to byť jarmarková guličkovka a tým pádom, že to strieľa guličky, si povedali, že aha, je to airsoftka a ideme to teraz vlastne hodiť na airsofťakov a že je to airsoftka tak. Nehovorím, že to tak bolo, ale mohlo to tak byť. Ak to bol celodvojkový revolver, je to už úplne iný príbeh, iná story. A reálne sa mohli mať veľké rany, ale ak to bola jarmarková guličkovka, otvorené rany na stehne si nejak moc extrémne teda nemyslím, že by mohli mať. Takže proste Čavo strieľal so softkou, šiestak. Žiak strieľal je problémový, dlhodobo ho riešili v spolupráci s centrom zranení žiaci sú podľa riaditeľky bezproblémový. Mysleli si, že pištoľ bola hračkárska. Dôvod strelby zatiaľ nie je známy, tu by som chcel vedieť dôvod strelby. Je to extrém, ale tak ešte z toho strieľať, vieš ty kokos. To nie je dobré pre nás, airsofťakov. To nie je dobré pre nás. Hlavne, vieš čo je problém? Že ono celá tá reportáž, keď si to pozrieš, tak ono to je tak význie, ono to význie tak, že proste ty strieľal z ostrej. No. Hej no. Hej. A inak videli ste to vyjadrenie Slovenského airsoftového zväzu? Nevidel som. Trošku som mal problém s tým vyjadrením, že ono bolo také strašne neformálne. Pozrieme to? Môže, pozri to, lebo je Kde to je? A zodpovedne manipulovať s airsoftovými replikami. Žiaľ, bohužiaľ, občas dôjde k pochybeniam jednotlivcom, ako teraz na spomínanej základnej škole.
Títo ľudia však nemajú so Slovenskou Airsoftowou federáciou ani s organizovanou komunitou airsoftiakov nič spoločné. Táto udalosť v online priestore spustila vlnu reakcií a vyjadrení z rôznych uhlov pohľadu, a často aj rôznych nepresných alebo zjednodušených tvrdení a preto považujeme za dôležité uviesť fakty na pravú mieru. Chceme jasne povedať, že airsoftové repliky zbraní sú určené výhradne na použitie v športe, teda na hranie airsoftu na oficiálnych airsoftových ihriskách, ktorých máme na Slovensku viacero. Platná legislatíva jasne stanovuje podmienky predaja takýchto airsoftových zbraní alebo replík. No proste on hovorí teraz zákon o softkách, ale nejaké vyjadrenie k tomu neviem, či tam je. Možno to vyznelo z toho streamu tak, že chalan hovorí absolútne blbosti a že s ním nesúhlasím. Práve, že to je naopak. Chalan hovorí pravdu, proste hovorí, jak to je so softkami. Že my airsoftiaci s týmto incidentom nemáme absolútne nič spoločné. Že softky sú proste predajné od 18, ale k tým softkám, ako už povedal Maťo, s ktorým som bol na Discorde, vieš sa k tomu strašne ľahko dostať. Fakt, že či už ti to kúpi rodič, či už ti to kúpi starší kamarát, ako on povedal, vieš sa k tomu ľahko dostať. A ako tiež povedal, niekomu prepne, zoberie to von a už je problém. S chalanom úplne súhlasím, čo povedal, je to pravda, tie zákony a tak, ale nepodal tam nejaký svoj názor, som mal pocit, chápeš? Keby niečo povedal o tom, čo si o tom myslí a tak. Teraz tu čítam komentár od Stafu, že čo takto viac precítite, povedať svoj názor, nie čítať niečo z obrazovky. No, toto nemalo nič spoločné s airsoftom alebo používanie airsoftových replík mimo ihriska, toto bol vygradovaný konflikt na základe dlhodobej šikany zo strany spolužiakov. Made ChatGPT viac ľudskosti. A ako možno ďalej, neviem to pretočiť. Akože Zväz to trošku mal tak viacej... Len zo Zväzu som nič našiel, kámo, to kedy bolo to to bola vyjadrené? storka, ale mne sa zdá, že to bolo video. Z pohľadu toho, že je to Airsoftová federácia, podať nejaký aj svoj názor, bolo by to lepšie ako len prečítať nejaké zákony, hej. Podľa mňa celkové vyjadrenie na to, ako kebyže mám povedať za celú airsoftovú komunitu, kámo, nemalo to nič spoločné s celkovou komunitou, s tým, že Určite nie. ako áno, nevieš to kúpiť do tej 18-ky, ale kámo, tebe stačí to mať doma a stačí, keď niekomu raz prepne a zobere to proste do školy. No jasné, no. Budú to teraz všetci brať s tým, že proste budú chcieť to hodiť na federáciu. Oni to všetko hodia na airsoftovú komunitu, to znamená, že kto bude No z toho jasné. brať následky? My. No jasné, Ale no. čo sme my Však spôsobili? Absolútne nič. to tak je proste, však aj minule, čo bola tá strelba, alebo to len vyťahol čavo, ja som na to robil video. To je jedno, takáto vec sa dostane niekam, airsoftka a už my sme one, vieš. Presne. Ako sa k tomu vieš akože dostať? Nie, že by som to chcel nejak proste obrániť, ale kámo... Média z toho urobila viac, ako to podľa mňa bolo. Nebolo veľa info, čo sa stalo, čiže mohli si proste povedať strelba na škole a pritom to mohlo byť pár deciek, čo sa hrali na hajzloch so softkou. Došlo miesto, potom začnú opisovať airsoft ako niečo, čo môže vyvolať zbytočnú paniku a pritom to je bezpečnejšie, jak futbal vo veľa prípadoch. Valid. Dobre, to je asi všetko, čo som vám ja chcel povedať a teraz predám slovo Poldovi z minulosti. Dúfajme, že takých situácií sa bude dať menej. Alebo žiadne. A strieľať po ni- alebo žiadne, no. Najlepšie žiadne. Najlepšie Ľudia, v nerobte Robloxe, to, prosím. Najlepšie Nerobte v to. Robloxe. Najlepšia vojna je tá, čo sa ešte nezačala v Robloxe. V Robloxe. No nič, takže moje vyjadrenie k tomu, čo sa stalo, je, že to je veľmi zle a nerobte to, lebo to Chlapci ovplyvní a našu dievčatá. celú airsoftovú komunitu. Maťo, ticho, buď, mám monolog! Nestrieľajte, vieš čo, po nikom. Iba na ihriskách strieľajte. Tak toto poviem a s týmto sa dnes s vami rozlúčim. Nezabudnite sledovať Instagram. Lebo tam bude vyhlásená tá súťaž, bude tam viacej info a tam sa môžete zapojiť. Takže stay tuned a vidíme sa na budúce. Teda pri videjku a pri streame. Chlapci, Niekedy. dievčatá, Pekný večer. Čaute. Pekný večer.